Čiže či mesto náhodou necíti nejakú potrebu... Ešte možno jeden taký dotaz, že či mesto necíti nejakú potrebu si zavolať možno aj zo zahraničia nejakých ľudí, ktorí reálne už zrevitalizovali nejaké nábrežie, možno, že nejaká konzultačná firma, alebo proste jednak sú to aj developerské skupiny, ktoré niečo také robia, alebo architekti, ktorí už majú skúsenosti s revitalizáciou nábreží po celom svete. A možno, že spojiť túto zahraničnú skúsenosť s architektami zo Slovenska a ľuďmi, historikmi, ktorí majú v podstate tie lokálne skúsenosti, a možno, že ich výstup takýchto expertov by mohol byť možno aj nápomocný pre bežného laika, ktorý nemá až takú nemá až taký záujem ísť do hĺbky problému. Ďakujem veľmi pekne aj za tento impuls. Chcem povedať, že nielen občianski aktivisti, ale aj mesto intenzívne komunikuje s architektmi, urbanistami, ktorí sa podielali na veľkých projektoch realizovaných nielen v rámci Európy, ale aj v rámci sveta. A práve takíto odborníci sú pozvaní aj na workshop, aby to teda nebolo len o prezentovaní názorov, či už aktivistov, laikov, ako sa medzi ktorých sa radím aj ja, ale aby to bol pohľad aj ľudí, ktorí sa podielali na veľkých projektoch európskeho aj svetového významu. Teda nie je podstatné, že národnosťou je daný architekt Angličan alebo Talian, ale dôležité je to, že či z hľadiska životnej skúsenosti má takúto praktickú skúsenosť a realizoval ju v inej metropole Európy alebo sveta. Ešte úplne bodku na záver urobí, nech sa páči, pán. Architekt Turzo, ja by som si dovolil mladého pána doplniť, opýtať, zavolať Čechov a opýtať sa ich, či by dovolili urobiť z Prahe, z malej strany a Hračia, to, čo si robíme my z nášho mesta, že by tam namiesto tých stavieb, čo tam sú, stali mrakodrapy a zakrývali hradný vrch. Ďakujem veľmi pekne. Takýmto poslancom, dámy a páni, vám chcem veľmi pekne poďakovať za účasť na tejto diskusii. Ešte poslanec Grexa. Pardon. Je to všetko v poriadku, že ste povedali, ja sa mi úplne súhlasím, ale mám pocit, že plačeme na nesprávnom hrube, pretože my riešime nejaké kroky, ktoré budú až potom, kdežto v dnešnej dobe je to riešenie právnické, proste existujú nejaké zhluby, ktoré žiaľ Bohu bývalé vzvedenie podpísalo a s tým sa boríme proste, ak sa toto nepodarí urobiť, tak si tu môžeme rozprávať aj tak, čo chceme. To je žiaľ Bohu taký konkrétny stav. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj za túto realistickú poznámku zo strany pána poslancu. Dámy a páni, ja chcem vyjadriť presvedčenie, že zvyšujúci sa záujem ľudí o túto tému nielen na internete, na sociálnych sieťach, ale aj na tomto stretnutí bude pokračovať a že tretie stretnutie, ktoré pripravujeme na prvú dekádu mesiaca jún, že bude vo večku ešte v hojnejšej účasti, ako tomu bolo dnes. Tí, ktorí ste museli stať, tým sa veľmi ospravedlňujeme, ale zároveň vám všetkým ďakujeme za účasť na tejto moderovanej diskusii. Pekný večer vám prajeme.